Takže zdarec ľudí, moje meno je Minik.sk a vítam vás pri dnešnej informačke. Dnešná informačka sa týka toho, že budem točiť na novom kanále menom Cajnem Minecraft. Tentokrát už je to 100% oficiálna informačka, že to budem točiť. Budem točiť videá z Minecraftu, lebo točím na Cajnem Minecraft, netočím Cajnem Games a na tom ďalej. Takže na čo sa môžete vlastne tešiť? Z Minecraftu budem točiť redstone, obvody a tak ďalej. Možno aj niečo s Matesom. Ďalej budem točiť Techkit, multiplayer Techkit, keď chcete, alebo môžem točiť Technic Pack, alebo neviem čo ďalej, Hackmine a tak ďalej. No a teraz k ďalšej veci, a to je, že ako som prišiel k tomu, že tu budem točiť na tomto kanále. Mates urobil nábor na člena, ktorý tu bude točiť na Cajnem Minecraft, a ja už mám nejaké tie skúsenosti s točením, tak som si povedal, dobre, tak skúsim to, podľa mňa ma aj tak nezoberie a tak ďalej. No nakoniec povedal, že mám celkom dobrý hlas, že zrejme tu budem natáčať. S Matesom sa poznám už trochu dlhšie. Matesa som vlastne spoznal, keď som pozeral na Papalkyho. A no, takže potom mi Mates napísal na Skype, že keď budem na Skype a tak ďalej, tak sme sa dohodli, že tu budem točiť. On povedal, že čím skôr mám natočiť nejaké video, lebo on nemá teraz veľmi veľa času a tak ďalej. Tak dobre, povedal som mu, že dnes urobím informáčku, tak je tu. A čo by som vám ešte k tomu povedal? Neviem. Dnes ešte zrejme, neviem či je to zrejme alebo tak, ale dnes by som ešte chcel stihnúť natočiť Technic Pack. Práve je za 5 minút 12, takže za chvíľu sa pôjdem naobedovať a tak okolo tej 4, čiže o 16 po obede by mal byť už na tomto kanále Technic Pack, alebo napíšte do komentárov, ktoré mody chcete. Tropicraft a to odo mňa nežiadajte, to bude točiť Mates. Ja točím iba, môžem točiť, keď chcete Technic Pack, Techkit s nejakými kamarátmi, alebo rovno s Matesom, Hackmine alebo Jokbox. Ja by som najradšej natáčal Technic Pack, lebo s Technic Packom nemám veľmi veľa skúseností a verím tomu, že by ste sa posmiali, a takže neviem čo vy na to. Dúfam, že sa vám budem páčiť, že to budem točiť na tomto kanále a môžete sa tešiť na ďalšie video.